ďalší diel série Programujeme s Yetim. Ďalší diel podsérie Vakata slovensky. Sme v leveli 2 v kapitole Redux. Zmyslom tejto kapitoly nie je ani tak Vakata samotná, čiže ukázať si, ako počítať, čítať JavaScript, pretože to je ľahké. Môžeme povedať, že to, z toto hľadiska opakovacia lekcia. Dôležitejšie je pochopiť, ako funguje Redux. Pretože keď s ním pracujete, keď s touto knižnicou pracujete napríklad React.js, je 19 hodín. Vidíte tam, alebo používate metódu vytvor skladisko, vytvor uložisko, používate dispatch, používate redukovač, ale nevidíte, čo je v tele tej funkcie vytvor uložisko. Ako je to možné, že keď pošleme akciu pomocou posla, tak k tej akcii získa prístup redukovač, ktorý následne vytvorí nový stavový objekt, ktorý nahradí starý stav na základe tej akcie. Tak ideme do Vakata časti. Vytvoríme si na riadku 1 globálnu premennú, ktorej hodnotou bude referencia na funkciu. Tak začneme tou funkciou a pridáme globálnu premennú. Môžeme pridať referenciu. No a ešte si vytvoríme jednu globálnu funkciu, redukovač. To je na riadku 8. Pridáme referenciu. Ideme vytvoriť to uložisko. Pozrieme si, aké sú tu argumenty. Argument redukovač poznáme, je to referencia na túto funkciu. Nemáme tento objekt. Tak aby sme mohli funkciu zavolať, musíme mať pripravené všetky objekty. Takže všetky objekty, všetky argumenty. Takže vytvoríme objekt. Vlastnosť sú priatelia. Hodnotou bude prázdny reťazec. Nemáme žiadnych priateľov. No a môžeme zavolať tú funkciu vytvor uložisko. Chceme sa potom vrátiť na riadok 18. 18 si dáme do zásobníka volaní. Vytvoríme si nový frame. Funkcia vytvor uložisko má dva parametre, redukovač a úvodný stav. To budú naše lokálne premenné pre toto volanie. Funkcie vytvor uložisko. Takže redukovač. Hodnotou bude hodnota premenné redukovač, referencia na túto funkciu. Druhá lokálna premenná. Úvodný stav. Referenciou, teda hodnotou bude referencia na tento objekt, ktorý bude reprezentovať náš stav. Môžeme prejsť do tela tej funkcie. Vytvor uložisko. Tu naskôr deklarujeme premennú posol, dispatch. Ono to bude referencia na funkciu, tak musíme vytvoriť tú funkciu najskôr na riadku 2. No a teraz môžeme deklarovať tú premennú dispatch. Ja som si už svojvoľne nazval posol. Tento pojem sa nepoužíva, ale mne sa zdá byť obrazný a vystihuje to, čo je úlohou tejto funkcie.
Takže dáme tam tú referenciu. No a ideme vrátiť objekt. Ten objekt si musíme naskôr vytvoriť. To bude vlastne to naše uložisko. Takže vytvor objekt. Prvou vlastnosťou bude ten posol. Hodnotou bude hodnota premennej dispatch, referencia na túto funkciu. To uložisko musí mať aj stav. Takže vytvárame vlastnosť stav. Hodnotou bude referencia na ten úvodný stav. Na ten stav, keď nemáme žiadnych priateľov. No a ešte potrebujeme redukovač, ktorý pracuje s tým stavom. Hodnotou bude hodnota tejto premennej, čo je referencia na túto funkciu na riadku 8. Stav máme vytvorený, presnejšie povedané nie stav, stav už bol vytvorený tu. Máme vytvorené úložisko, kde je referencia na ten stav. Takže funkcia vytvor úložisko skončila svoju činnosť. Môžeme tento frame zničiť. Vraciame sa na riadok 18. 18 vyberáme z zásobníka volaní. Takže môžeme deklarovať globálnu premennú úložisko. Pridáme referenciu na to úložisko, na tento objekt. Prechádzame na riadok 19, kde nasleduje tá podľa mňa zbytočná, nasleduje to zbytočné použitie tej metódy dispatch, pretože ako uvidíte, nič sa nezmení, skladisko sa vôbec nezmení. No ale musíme to urobiť, keď to autor tak vymyslel. Ja by som to vymyslel ináč. Ten úvodný stav, tento stav, by som dal do redukovača. By som dal stav rovná sa a tento objekt. Tu by som ten úvodný stav dal preč. Aj toto by som vyhodil. No a ten stav... Úvodný stav by sa vrátil až tu. Pretože typ metódy je zavináč init, tak tu by sa ten stav vytvoril. Ale musíme robiť s tým, čo máme. Tak ideme volať tú metódu dispatch. Pozrieme sa, či máme pripravené všetky objekty. Nemáme. Musíme si pripraviť tento objekt. Mal som povedať, či máme pripravené všetky argumenty tej metódy. Argumenty nemusia byť len objekty. Ale objekty nemáme pripravené. Keby tam bola funkcia, by bolo to isté. Keby tam bolo pole, tak by to bolo asi to isté. Záleží samozrejme od konkrétneho programu. Tak ideme vytvoriť ten objekt, tú akciu s vlastnosťou typ akcie. A typ akcie bude reťazec zavináč init. Môžeme teda už zavolať tú metódu. Chceme sa potom vrátiť na riadok 19. Do zásobníka volaní si uložíme 19. Vytvoríme si nový frame. Metóda dispatch očakáva parameter akcia. To bude naša lokálna premenná. Na hodnotou bude referencia na tento objekt, na tento argument.
Prejdeme do tela. Chceme nastaviť stav. Stav čoho? Máme tu his. Všetky metódy posol, dispatch voláme na objekte úložisko. Tak his bude všade ukazovať na úložisko, čiže bude to referencia na tento objekt, na to naše úložisko. Tak chceme tu nastaviť ten stav na tento stav, ale ako vidíte, už je to nastavené. Preto hovorím, že tento riadok je zbytočný. Keď už autor to vytvoril takto, tú imitáciu Reduxu, tak tento riadok 19 mohol vynechať. A bolo by to v poriadku. Takže, kde sme skončili? No, chceme nastaviť tú vlastnosť stavu. Ale najskôr musíme zavolať túto metódu na tom objekte úložisko. Argumenty máme pripravené. Prvým argumentom je referencia na stav, na ten starý stav. A akciu máme tiež pripravenú. Je to tá úvodná akcia. Tak ideme volať tú metódu redukovač. Chceme sa potom vrátiť na riadok 3. Takže trojku si uložíme do zásobníka volaní. Vytvoríme si nový frame. A redukovač očakáva dva parametre. Stav, starý stav a akciu. To budú naše lokálne premenné v tomto frame pre frame pre, je vlastne frame patriaci k volaniu funkcie redukovač. Takže stav bude referencia na tento stav, čiže na tento objekt, kde nemáme žiadnych priateľov. Potrebujeme ešte akciu a akcia je referencia na tento objekt. Môžeme prejsť do tela toho redukovača. Typ akcie je init. Preskakujeme, vraciame stav. No a čo je stav? Referencia na tento objekt. Takže redukovač skončil svoju prácu. Môžeme zničiť ten frame. A vraciame sa na riadok 3 s tou referenciou na ten stav. Trojku vyberáme do zásobníka volaní. Takže sme na riadku 3. Ideme nastavovať vlastnosť stav. Má ukazovať na tento objekt. Už tam ukazuje, ale nič tam nezostáva, iba to ukázať znovu. Tak nám to prikazuje program. Tým sme ukončili aj funkciu dispatch, takže môžeme zničiť tento frame a z zásobníka volaní vyberáme 19. Pokračujeme riadkom 20. Opäť voláme metódu dispatch. Argumentom je tento objekt. Pribudol nám nejaký priateľ. Takže si musíme ten objekt vytvoriť. Objekt bude mať dôležitú vlastnosť typ. Podľa typu akcie sa redukovač rozhodne, čo urobí s tou akciou, ktorá mu príde. Takže typ bude reťazec pridaj. Ideme pridávať priateľa. A ešte tu máme vlastnosť priateľ. A nasleduje reťazec, o ktorom som si až donedávna myslel, že to je Jakub, ale že vraj je to Jano. Môžeme teda volať tú metódu dispatch.
chceme sa vrátiť na riadok 20. 20 si uložíme do zásobníka volaní. Voláme metódu, to znamená, musíme si vytvoriť aj frame. Voláme metódu dispatch, tá očakáva parameter akcia. To bude naša lokálna premenná. A hodnotou bude táto akcia. Pridať priateľa Jana. Môžeme ísť do tela. Tej metódy dispatch chceme zmeniť stav a to môže jedine redukovač, takže ho voláme. Chceme sa potom vrátiť s tým výsledkom, s tým novým objektom stavu na riadok 3. Trojku si teda uložíme do zásobníka volaní a vytvárame si nový frame, keďže sme volali metódu. Voláme metódu redukovač, tam má dva parametre, to budú naše lokálne premenné. Stav je prvá lokálna premenná, to je referencia na ten starý stav, stav v úložisku, to je ten objekt, kde nemáme žiadneho priateľa. A premenná akcia, ktorá nám chce pridať priateľa Jana. Môžeme prejsť do tela redukovača. Ak typ akcie je pridaj, čo je, tak ideme vrátiť nový stavový objekt. Takže redukovač prijíma starý, aplikuje na to tú akciu a potom vráti nový objekt. No a potom ešte ten vrátený stavový objekt musíme prepojiť na to naše úložisko. A to sa urobí na tom riadku 3. Takže ideme vrátiť objekt, ten objekt ideme vytvoriť. Budú tam priatelia, čo je tá naša vlastnosť. Hodnotou bude to, čo nájdeme vo vlastnosti priateľa pre objektu, na ktorý ukazuje premenná stav. To je prázdny reťazec plus, to bude teraz zaujímavé, prázdny reťazec plus medzera. Takže začíname medzerou a pridáme tam vlastnosť priateľ objektu, na ktorý ukazuje premenná akcia. Takže pridáme tam Jacka. No to bude teraz zaujímavé. Takže primitívna hodnota, bude to reťazec. Musím tam dať medzeru a potom toho Jacka. Dúfam, že to bude v poriadku. Super. Takže ten objekt máme pripravený. Máme pripravenú návratovú hodnotu. Stav je stav frame. Príslušný k redukovaču môžeme zničiť. S referenciou na ten nový stavový objekt sa vraciame na riadok 3. Trojku vyberáme zo zásobníka volaní. No a tu meníme vlastnosť stav objektu, na ktorý ukazuje premenná úložisko. Momentálne ukazuje na ten objekt, kde nemáme žiadneho priateľa, ale my sme vrátili tento objekt, tak ideme to zmeniť. Kliknem na pridanie referencie, nastavenie referencie a meníme
stavový objekt. Už máme priateľa. Dispatch skončila svoju činnosť. Ničíme frame. Z zásobníka volanie vyberáme 20. Takže sme na riadku 21. Tam nám pribúda ďalší priateľ menom Tom. Musíme si naskôr vytvoriť tento objekt. Takže vytvor objekt. Akčný objekt. Typ, to bude vlastnosť toho objektu. Opäť ideme pridávať. Takže reťazec pridaj. A koho ideme pridávať? Priateľa Toma. Nesmieme zabudnúť, že sme na riadku 21. Takže vlastnosť priateľ. Hodnotou bude Tom. Akcia je pripravená. Môžeme teda volať metódu dispatch. Chceme sa vrátiť na riadok 21. 21 uložíme do zásobníka volaní. Vytvoríme si nový frame. Metóda dispatch očakáva parameter akcia. To bude naša lokálna premenná. Hodnotou bude hodnota argumentu, čiže tento objekt. Môžeme prejsť do tela tej funkcie dispatch, do tela tej metódy dispatch. Chceme nastaviť stav nášho úložiska. Momentálne ukazuje na tento objekt, kde máme priateľa Jana. Ale so stavovým objektom môže pracovať iba redukovač, tak ho zavoláme. Potom s tým výsledkom sa vrátime na riadok 3. Trojku ukladáme do zásobníka volaní. Vytvárame si nový frame. Redukovač potrebuje starý stav. A čo má s tým starým stavom robiť? Takže parametre stav a akcia. Takže stav. Hodnotou bude referencia na ten starý stav. Takže na ten stav, keď máme jedného priateľa Jana, pridáme tam akciu. Čo ideme s tým Janom urobiť? Pridať ďalšieho priateľa Toma. Môžeme prejsť do tela. Typ akcie je opäť pridaj. Môžeme si pripraviť návratový objekt. Takže vytvor objekt. Vlastnosť bude priatelia. Hodnotou bude hodnota vlastnosti priatelia. Objektu, na ktorý ukazuje premenná stav. Premenná stav ukazuje na tento objekt. Ale to hovorím zle. Premenná stav ukazuje na tento objekt. Tie šipky sú tam nejako domotané. Stav priatelia. Toto je akcia. To by mal byť tento objekt. Tá šipka ide takto. Tak. Logicky sa mi to nezdalo, ale šipky sa mi zdali, že idú tak. Toto je starý stav. Tu nájdeme priateľa.
Je tam Jano, nesmieme zabudnúť, že na úvod je tá medzera. Pridáme medzeru aj za Jana a pridáme priateľa z akcie. Toto je akcia, to je taký starý stav. Takže pridáme Toma. Takže nastav primitívnu hodnotu úvodzovky, je tam medzera, Jack, medzera, Tom. Koniec úvodzoviek. Super. Po malom zaváhaní pokračujem ďalej. Takže funkcia redukovač končí. Môžeme zničiť jej frame. V zásobníka volaní vyberieme trojku. Takže toto nám vrátilo referenciu na ten nový stavový objekt a musíme to prepojiť. Uložisko stav a meníme referenciu na tých dvoch priateľov. Takže referencia na týchto dvoch priateľov. Tým končí svoj život aj funkcia dispatch. Ničíme frame. Zásobníka volaní vyberáme 21. No a ešte dve volania metódy dispatch. Tento raz s akciou vyčisti. Takže vyzerá to tak, že prídeme o priateľov. Pripravíme si ten objekt, tú akciu. Vlastnosť typ. Typ je reťazec vyčisti. Objekt máme pripravený, môžeme volať metódu dispatch, chceme sa potom vrátiť na riadok 22. 22 si uložíme do zásobníka volaní. Vytvoríme si nový frame. Tá metóda dispatch očakáva parameter akcia. Tento raz to bude čistiaca akcia. Referencia na tento objekt. Môžeme prejsť do tela tej metódy dispatch. Aby sme zmenili stav, musíme zavolať redukovač a potom sa vrátime s výsledkom, s novým stavovým objektom na riadok 3. Trojku teda vložíme do zásobníka volaní. Vytvoríme si nový frame. Metóda redukovač očakáva dva parametre. Starý stav a akcia. To budú naše lokálne premenné. Uložisko, stav, momentálny stav sú dvaja priatelia. Takže referencia na tých dvoch priateľov. Potrebujeme ešte aj akciu. Hodnotou bude referencia na túto akciu. Vyčisti. Môžeme prejsť do tela redukovača. Tento raz sa vykoná tento riadok, pretože táto podmienka typ akcie je vyčistí je pravdivá. Vrátime objekt, kde bude vlastnosť priateľa a hodnotou bude prázdny reťazec. Takže prídeme aj od Jacka, aj od Toma. Takže vytvárame objekt, vlastnosť priateľa a prázdny reťazec. Úvodzovky a hneď za tým ďalšie úvodzovky bez medzery. Dobre, máme pripravený návratový objekt, ktorý vrátime na ten riadok 3. Takže tento frame už nepotrebujeme, ničíme ho. Ideme s tou referenciou na riadok 3. Trojku vyberáme z zásobníka volaní. Ideme nastaviť stav uložiska
aby ukazoval na ten nový stavový objekt. Takže referencia na tento objekt končí aj dispatch, ničíme jeho frame. Z hlasovníka volaní vyberáme 22. No a už nás čaká posledné volanie nášho posla. Skončíme optimisticky, budeme mať aspoň jedného priateľa, Erika. Vytvoríme si teda najskôr tento objekt, túto akciu. Vlastnosť, typ. Bude mať hodnotu pridaj. Reťazec pridaj. No a ešte tam máme jednu vlastnosť priateľ. Radšej to napíšem odznova. Pomýliť sa na konci by bolo kruté. Takže priateľ. A reťazec Erik. Musím to ešte oddialiť. Teraz dúfam, že som nestlačil ešte to tlačítko nastav primitívnu hodnotu. Erik. Máme to tam, dúfam. Dobre. Kríza zažehnaná, spôsobená oddialením obrazovky. Takže môžeme zavolať tú metódu dispatch. Chceme sa vrátiť na riadok 23. 23 dáme do zásobníka volaní. Vytvoríme si nový frame. Metóda dispatch má parameter akcia. To bude naša lokálna premenná. Hodnotou bude referencia na ten objekt, ktorý sme si práve vytvorili. Môžeme prejsť do tela posla. Chceme pracovať so stavom, musíme zavolať redukovač. Takže sa budeme vracať na riadok 3. Trojku vložíme do zásobníka volaní. Voláme funkciu, vytvárame si frame. Redukovač má dva parametre, stav a akcia, starý stav a starý stav je ten stav, že nemáme žiadnych priateľov. Ešte potrebujeme akciu. Akciou bude pridanie toho Erika. Môžeme ísť do tela redukovača. Opäť je táto prvá podmienka pravdivá. Tak ideme vrátiť objekt. Takže si ho najskôr vytvoríme. Bude to ten stavový objekt, kde je jediná vlastnosť priateľa. A hodnotou bude stav priateľa. Prázdny reťazec, pridáme tam medzeru a hodnota vlastnosti priateľ z objektu akcia, čo je Erik. Takže primitívna hodnota, úvodzovky medzera a Erik. Môžem to odoslať, stlačiť Enter. Dobre, návratový objekt máme pripravený, môžeme zničiť frame pre redukovač. Takže ničím frame. Z zásobníka volaní vyberám trojku a na trojke nastavujem stav v tom uložisku na ten nový stavový objekt. Takže kliknem sem, referencia. Máme priateľa. Dobre, tým sa končí činnosť aj v
funkcie dispatch, metódy dispatch, ničíme frame, zásobníka volaní vyberáme 23. Vakata. Je to celkom obťažné sústrediť sa, nedovoliť si ani jedinú chybu. Majte sa.